Ďalším z našich školení je videoškolenie zmeny v DPH od 1.7.2011, samozrejme vo forme videoškolenia na DVDčku. Ku každému školeniu samozrejme prislúchajú aj písomné materiály. Dnešné školenie je o všetkých zmenách, ktoré sú povinné všetky zdaniteľné osoby v rámci členských štátov Európskej únie dodržiavať. Vyšlo jedno nariadenie a to je nariadenie číslo 282 z roku 2011. Je to vykonávacie nariadenie Rady Európskej únie. Toto nariadenie je z 15. marca 2011 a ustanovuje opatrenia smernice 2006/112/ES o spoločnom systéme DPH. Toto nariadenie je záväzné pre úplne všetky členské štáty Európskej únie. Čo sa týka našej národnej legislatívy, tak toto nariadenie nebude prebraté do zákona o DPH, to znamená do zákona 222/2004, ale ako som povedala, všetky osoby, ktoré teda sú zdaniteľnými osobami, tak majú povinnosť vlastne postupovať podľa tohoto nariadenia, to znamená nielen u nás v Slovenskej republike, ale samozrejme aj v ostatných členských štátoch. Prečo toto nariadenie, toto vykonávacie nariadenie bolo vydané? Toto vykonávacie nariadenie vlastne spresňuje znenie smernice, to znamená, že každý jeden členský štát Európskej únie smernice prebral do svojej národnej legislatívy. To isté platí aj pre Slovenskú republiku, lenže v praxi sa dosť často stáva, že zákon je vykladaný trošku inak, ako vlastne by mal byť vykladaný. To znamená, že práve dosť veľa prípadov končí na súde. To znamená na súdnom dvore, kde vlastne vychádzajú alebo sú rôzne rozhodnutia, právoplatné teda rozhodnutia, ktoré presne upresňujú konkrétne prípady a tieto prípady vlastne sú kvázi takým príkladom, ako sa má následne v konkrétnych alebo v podobných prípadoch v praxi postupovať. Cieľom je aj zamedzenie dvojitému zdaneniu, teda z dôvodu tohoto odlišného samozrejme výkladu, a plus ešte cieľ je zjednodušiť systém daní z pridanej hodnoty. To, čo je dôležité, tak celé toto nariadenie je vlastne o tom, že sa presne spresňujú rôzne výklady alebo rôzne pojmy, plus vysvetľuje sa, ako majú zdaniteľné osoby postupovať. Vlastne tu v tomto nariadení sú spracované práve z praxe najväčšie a najčastejšie problémy, ktoré sa vyskytovali.